Čaute ľudia, vítam vás z nového Kiteka a v tomto videjku budem hrať troll mapy. Áno, ja viem, že to natočili tie Alaska Nantery, ale zase ja tam mám môj názor, budem tam mať vlastné levely, takže dúfam, že si videjko užite a poďme na ňu. Dobre, poďme na to. What the fuck? To je na... A few minutes later. Keďže bol ten level veľmi ťažký, tak som ho nedohral, ale tu vám dám najlepší pokoj, čo sa mi dostane. Takže tu ho máte. Černé bodky. Nechať ma žiť. Poďme. Čo sa deje? Ako som povedal? What the fuck? Čo sa deje? Prečo som... Ďalší level a v tomto leveli vám ukážem už tretí dead speedrun, takže poďme na ňo. Prosím. You've been true. Aha, dobre. Here to prize out of you. Get a rise. Počkaj, to sa mi dačo pripomína. Ak sa vám toto videjko zatiaľ páči, tak môžete to like a poďme ďalej. This guy is just trying to... To je všetko, čo mám z tohto levelu. Veľmi som ho nehral. Nevedel som ako dohrať, takže poďme na ďalší level. Beat this troll. Z tohto levelu mám tu tento záber, pretože zase som ho nevedel dohrať. Neviem, či je to možné vôbec ho dohrať, takže napíšte mi do komentáru, keď viete, ako to dohrať. A poďme na posledné dva levely. A ešte nestiahol som si do tohto levelu hudbu, takže tam pridám vlastnú, takže poďme na ten level. Neviem, čo som zase robil, keď som to natáčal, ale zase z tohto levelu mám skoro nič, to je jediná footy, čo z toho mám, takže poviem na ďalší level. Čo to? Twelve seconds later. Áno, to je všetko z tohto videa, bohužiaľ, bo je to trošku kratšie, lebo neviem, som tam mal strašne dlho footage, kde som nerozprával, takže ak sa vám toto videjko páčilo, nezabudnite like, odber a vidíme sa v ďalšom videu. Čau.